Dobrý deň, tu sa nachádzame ako Michalovcach na námestí. Podľa našej informácie, že tu ako stavajú sa ako múry, sa informácie budú. Čo sa týka ďalej, tu je naše okresné mesto Michalovce. Podľa našej informácie, že sme tu žili vyše 3 roky. Ďalej sa to bude diskutovať o tom, že tu sú reštaurácie. Ďalej tu aj môžu ľudia, sú tu aj lavičky, môžu tu posedieť normálne. Ďalej, o tom sa budeme diskutovať ďalej. Tu je Oranger, tu sú tiež také vybetonované námestí. Ďalej sa to budeme zaoberať normálne, jak sa tu cítime dobre. A kto chce ako urobiť trvalý pobyt na trvalo v Michalovciach, môže si to požiadať. Čo sa týka ďalej, tu sa vám oplatí aj žiť, tu je nádherné mesto ako Michalovce. Máme tu aj značku, ako vidíte. Ďalej, čo sa týka ďalej, ideme ďalej. Tu sú fontány, ako vidíte, tu je také pódium, jak vidíte. Ďalej sa tu budeme informovať aj aj o tom, že aj fotky budú na www.tvo.sk. Zo východného Slovenska, zo Zmichloviec, Robert Balog a Jozef Bačo, televízia Vevo.